Minulý rok v letných mesiacoch sme dostali dosť sťažností na hromadenie sa komunálnych odpadov pri zberných miestach a jedným z zberných miest, kde tiež tento odpad sa hromadil, bol aj Kokavský most, kde sa práve nachádzame. Jednoducho tá situácia bola tak zložitá, a to tým, že jednoducho chatári nie sú disciplinovaní a nehádžu do tých nádob naozaj ten komunálny odpad, na ktorý sú určené, ale hádžu úplne všetko od nábytku cez madrace, cez sanitu, všetko. Tak aj pozemkové spoločenstvo bývalých urbaristov obce Liptovská Kokava navrhlo, že by najradšej tú pergolu, ktorú máme na Kokavskom moste, zrušili. A že vzhľadom na to, že nás to niečo, to vybudovanie tej pergoly stálo, že oni by vo vlastnej režii oplotili pozemoček, spevnili plochu a že by sa premiestnil toto zberné miesto, že by sa premiestnilo na druhú stranu cesty pri Bylina pod Banské. Musím povedať, že veľmi ma prekvapila správa, keď pozemkové spoločenstvo povedalo, že zrealizovalo celú tú stavbu, a keď som išiel tuná, tak som sa mal možnosť presvedčiť na vlastné oči, že naozaj to, čo slúbili, aj dodržali a to zberné miesto presťahovali tak, ako sme sa dohodli. Jedná sa o pozemok, ktorý obec Priblina má v prenájme od pozemkového spoločenstva Liptovská Kokava, za ktorý platíme aj prenájom, a aj touto cestou by som sa im chcel poďakovať za to, že jednoducho takýmto spôsobom prispeli k tomu, že sa zlepšila nejaká tá kultúra zberu komunálneho odpadu v našej chatovej oblasti.